Takže už tu viackrát boli spomenuté peniaze, lebo nech robíme čo chceme, aj hovoríme, že ušetrená megawatt hodina nič nestojí. V podstate vždy na začiatku treba nejaké finančné prostriedky, ktoré do toho musíme investovať, aby sme potom niekedy mohli šetriť. Čo sa týka teplárenstva, už tu boli spomínané štrukturálne fondy. Na samom začiatku štrukturálnych fondov, keď začínali v roku 2004, tak tam nejaké rozvody tepla a niečo podobné nebolo možné podporiť. Potom sa prešlo do fázy, že teda budeme môcť podporiť rozvody tepla aj z Norského finančného mechanizmu, aj zo štrukturálnych fondov, čiže v operačnom programe Konkurencieschopnosť a hospodársky rast vlastne bolo prvýkrát podpora rozvodov tepla a potom v operačnom programe Kvalita životného prostredia to pokračovalo. Pri všetkých týchto podporných mechanizmoch, ktoré sú zamerané na teplárstvo, musíme hovoriť o štátnej pomoci. Pretože, aj keď je to centrálne zásobovanie teplom, aj keď je tam 100% podiel mesta, vždy to ešte konkuruje individuálnemu vykurovaniu. Takže v prípade teplárenstva nečakajte také vysoké spolufinancovanie, ako je možno v prípade obnovy verejných budov 95%, alebo možno aj 100%. Pravidlá štátnej pomoci boli minulý rok zmenené. Všetci sme očakávali, že to bude o mnoho priaznivejšie, pretože v minulosti nám robili problémy tzv. Kontrafaktuálne scenáre. Čo to znamenalo? Inštalovali ste napríklad 1 MW v obnoviteľnom zdroji, od toho ste museli odpočítať 1 MW vo fosílnom palive a až z toho rozdielu ste dostávali nejaké percentá. Členské krajiny sa sťažovali, že teda je to problematické a hľadali nejaký jednoduchší mechanizmus. Nakoniec minulý rok vyšli tzv. Nové blokové alebo skupinové výnimky. Niekto to volá skrátiť, že KBER, určite ste sa s tým stretli, alebo možno sa s tým stretnete. A na základe týchto pravidiel bolo niečo dohodnuté. V podstate máme dve možnosti poskytnutia štátnej pomoci. Využijeme tieto skupinové výnimky, je napísané všetko, čo to obnáša, my to jednoducho použijeme a aplikujeme v praxi. Alebo, keď nám toto nevyhovuje, tak sa snažíme navrhnúť si niečo vlastné, pre nás priateľné a Európska komisia nám to musí notifikovať. No ale tá notifikácia vôbec nie je jednoduchá, treba tam dať kopu podkladov a hlavne trvá to dlho a nie vždy vám Európska komisia aj tak dovolí to, čo ste si predsa vzali. Čiže v prípade finančných prostriedkov, ktoré idú zo štrukturálnych fondov a teraz ešte už aj z modernizačného fondu, pokiaľ je to možné, využívajú sa tie tzv. Skupinové výnimky a tým sú mnohé veci obmedzené. Ale poďme k tým finančným prostriedkom. Ja si dovolím tvrdiť, že toto je práve obdobie, kde tých finančných prostriedkov pre teplárenstvo je naozaj dostatok. Len prístup k ním zase nie je taký úplne jednoduchý. Už tu bol spomínaný program Slovensko, ktorý má vlastne svoje ciele a v rámci cieľa 2 je zameranie na teplárenstvo, hlavne s využitím na obnoviteľné zdroje energie. A ešte okrem toho máme Fond spravodlivej transformácie, ktorý je zameraný na okresy, z ktorých tu akože veľa vás nie je, bohužiaľ, ale minimálne princípy si môžete... No tak majú možno smolu, alebo sú už takí dobrí, že to nepotrebujú. No. Takže v každom prípade vám poviem aj pár informácií o Fonde spravodlivej transformácie, lebo z nich sa môže čerpať potom aj na iné finančné mechanizmy. Fond spravodlivej transformácie má pár kuratelov MIRI a čo sa týka cieľa 2 v programe Slovensko, to čo je zamerané práve na využitie obnoviteľných zdrojov v teplárenstve, síce na samom vrchu všetko riadi MIRI ako hlavné ministerstvo na štrukturálne fondy v tomto období, ale prakticky to aplikuje Slovenská inovačná energetická agentúra, ktorá vlastne v tejto oblasti funguje už od samého začiatku toho roku 2004, ako začali štrukturálne fondy a bolo to vlastne skrátené obdobie 2004-2006. Z mojich praktických skúseností môžem povedať, že najjednoduchšie pre žiadateľa bolo práve to skrátené obdobie 2004-2006. Tam sa ešte nešlo do všelijakých zložitých administratívnych náležitostí a podobne, proste z praktického hľadiska určite to bolo najjednoduchšie.
Čo sa týka finančných prostriedkov, finančné prostriedky v rámci programu Slovensko po mnohých rokoch sú k dispozícii v rámci tohto cieľa aj pre viac rozvinutý región, aj pre menej rozvinutý región. Každý má svoju čiastku, čiže v podstate to, čo je určené pre viac rozvinutý región, ak by sa náhodou neminulo, musí sa potom nejakým systémom prípadne presunúť na niečo iné alebo do menej rozvinutého regiónu. Ale nedá sa v rámci jednej výzvy vlastne zbaliť, že finančné prostriedky dáme dokopy a kto je najlepší vyhráva. Proste regióny tu majú pridelené finančné prostriedky. Netvrdím, že tá suma nie je pohyblivá, vždycky sa to dá nejakým spôsobom posunúť. Momentálne pre teplárenstvo je tu predbežne k dispozícii 147 miliónov a nejaké drobné. Na začiatku nejaké také, povedal by som, čriepky. Spomínali sme tu geotermálnu energiu. Prvýkrát v tomto programovom období je tu podpora vyhľadávania a prieskumu zdrojov geotermálnej energie. Niečo podobné má samozrejme aj MIRI a tam už je dokonca aj schéma štátnej pomoci, čo vám poviem. Treba povedať, že Slovenská inovačná energetická agentúra má možnosť podporiť aj biomasu, ale zase čakáme na nejaký dokument, v ktorom sa vlastne bude hovoriť o tom, že akým spôsobom, kedy sa bude biomasa využívať. Kým tento dokument na národnej úrovni nie je hotový, čiže trajektória využívania biomasy, zjednodušene povedané, tak prakticky túto biomasu podporiť nie je možné z programu Slovensko. V rámci programu Slovensko, v rámci cieľa 2 je uvedený aj bioplyn, aj biometán. V podstate z programu Slovensko by mal byť podporený aj biometán, aj bioplyn. Nebude to možné v niektorých iných programoch, ako napríklad v modernizačnom fonde. Čo sa týka časového hľadiska, poznáte 7 ročnice a vždycky sú tam ešte 2 roky navyše na tzv. Dočerpanie, čiže v roku 2029, pokiaľ samozrejme sa nič nezmení, je možné využívať finančné prostriedky z programu Slovensko, buď z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, alebo z Fondu pre spravodlivú transformáciu. Čo to v podstate znamená, že tieto finančné prostriedky nemôžu byť využívané na činnosti, ktoré podliehajú obchodovaniu s emisiami skleníkových plynov, čiže tí tzv. ETS-kári nemôžu stade čerpať. Poďme k tomu, že čo je možné podporiť. Tak. Čo sa týka CIEA, čo bude môcť podporiť CIEA, keď vyhlási výzvu? Kedy vyhlási výzvu na obnoviteľné zdroje, to je ešte otázne. Už sa to stále posúva. Je to síce zverejnené na webe, ale potom príde zase ďalšia alternatíva a podobne. Momentálne treba povedať, že pozitívne je, že už je schválená aspoň schéma štátnej pomoci. Schéma štátnej pomoci je vlastne základ. Schváli sa schéma štátnej pomoci a tá sa obyčajne schvaľuje tak, ja hovorím, že dvere sa rozkopnú na široko. Lenže potom príde výzva a tá môže tie dvere takto pritvárať. Čiže neznamená, že všetko, čo je v schéme štátnej pomoci, bude teda aj vo výzve. Tam potom prichádzajú určité obmedzenia. Čiže pre vás, pre potenciálnych žiadateľov, už je potom istá tá výzva. Ale minimálne dopredu viete, že čo sa nedá. Že na čo vôbec nemusíte zamerať svoju pozornosť, lebo už v rámci schémy štátnej pomoci to nie je uvedené. Toto, čo tu vidíte pred sebou, nebudem to vyčitovať, myslím, že prezentácie budú k dispozícii. Nebudem sa venovať jednotlivo týmto podopatreniam. Toto všetko je podľa programu Slovensko možné podporiť z cieľa 2, to, čo má na starosti Slovenská inovačná energetická agentúra, v rámci toho, že sa podporuje zvyšovanie podielu obnoviteľných zdrojov v systéme zásobovania energiou. Čo toto znamená? To znamená, že je to vlastne energia, ktorú dodávam niekomu. Lebo okrem toho máme ešte podporu obnoviteľných zdrojov v podnikoch, ale v podnikoch znamená, že to podnik využíva viac pre seba. A toto je vlastne to, že je to určené na predaj alebo na dodávku niekomu inému, nie výrobcovi. Takže máme k dispozícii tieto veci, kde som ho spomínala, že je možné teda využiť aj biometán, bioplyn a tak ďalej. Ale zase treba povedať, že schéma štátnej pomoci, ktorá je hotová, všetko, čo tu vidíte, zatiaľ nezahŕňa. Vysvetlím potom prečo. Zastavím sa pri schémach štátnej pomoci.
minulosti sa začalo obmedzovať, že napríklad toto bude určené iba pre priemysel. Nebolo to veľmi výhodné, lebo potom z praktickej realizácie sme zistili, že takéto obmedzenia na začiatku robia veľké problémy, finančné prostriedky sa nečerpajú a podobne. Teraz najnovšie, čo sa zavádza, že žiadateľom alebo prijímateľom pomoci je podnik. Je tu definícia, čo je vlastne podnik. Podnik je vlastne subjekt, ktorý vykonáva hospodárskú činnosť. Čiže sú to SROčky, aj mestské SROčky alebo akciovky, to je úplne jasné. Ale čiste teoreticky za niektorých okolností aj subjekt verejného práva môže byť podnikom. Schéma štátnej pomoci je zverejnená na webovej stránke, máte tam aj odkaz, kde sa to nachádza. A čo sa tam vlastne nachádza tu v tej schéme štátnej pomoci, ktorú spracovala a nechala si schváliť CIA. Pretože to je zase taká špecialitka Slovenskej republiky, že využívame skupinové výnimky, ale napriek tomu každý subjekt, ktorý poskytuje štátnu pomoc, musí ešte tú svoju schémičku, kde napíše, kde sa to podáva a tak ďalej, že všetko, čo vo výzve bude znovu, musí si to ešte nechať schváliť proti monopolným úradom. V okolitých krajinách to funguje tak, že sa napíše výzva a povie sa, ideme podľa článku takého, blokových alebo skupinových výnimiek a hotovo. Čiže tuto v Slovenskej republike sa stretávajú zhruba s rovnakým obsahom viaceré schémy štátnej pomoci, vždy pod gestiou niekoho iného. Takže toto je napríklad schéma, ktorú sa nechala schváliť CIA z programu Slovensko. Sú to projekty zamerané na využitie obnoviteľnej energie, vrátane uskladňovania energie. Už tu bolo spomínané skladovanie tepla, takže uskladňovanie energie konečne je v rámci štátnej pomoci a respektíve pravidiel štátnej pomoci vyriešené. Okrem toho je možné podporiť podľa tejto schémy obnoviteľný vodík, vrátanie jeho uskladnenia, dokonca aj vrátanie infraštruktúry, čiže rozvody vodíka je možné podporiť podľa tejto schémy. A je možné podporiť zariadenie vysokoučinnej kombinovanej výroby, ale s využitím obnoviteľného zdroja. Čo sa týka intenzity pomoci, pretože už tu bolo viackrát spomínané, že tých peňazí nikdy nie je dosť, takže intenzita pomoci, základ pre obnoviteľné zdroje, podotýkam, je 45%. Väčšina zásobovania teplom, kde má mesto podiel, je automaticky veľký podnik. Lebo ako náhle tam má viac ako 20% podiel mesto a mesto má viac ako 5000 obyvateľov, z definície malého stredného podniku vychádza, že je to veľký podnik. Takže treba počítať len s tou najvyššou intenzitou pomoci 45%, zdôrazňujem pre obnoviteľné zdroje. Je potom ďalšia alternatíva, ktorá sa zatiaľ ešte veľmi nevyužíva, tzv. Súťažné ponukové konanie. Čo znamená súťažné ponukové konanie? Že vyhlásite súťažné ponukové konanie a teraz poviem príklad, obnoviteľné zdroje energie, kto ponúkne najlacnejší megawatt inštalovaný. A na základe toho je tam nejaká finančná čiastka, sú tam určené nejaké podmienky, na základe toho sa vyhráva a tá intenzita teoreticky môže byť aj viac ako 45%. Len otázka znie, že keď pôjdete do ponukového konania, s akou intenzitou pôjdete, aby ste si boli istí, že niečo dostanete. Čiže je to pre žiadateľa určité riziko. Samozrejme, riziko môže byť aj také, keď napríklad všetci účastníci splňa všetky podmienky, súťažné ponukové konanie sa zruší a musí ísť nové. Ale proste tá možnosť tu je. Čo je dôležité? V minulosti na jeden podnik a jeden projekt bolo možné poskytnúť maximálne 20 miliónov eur. Táto celková suma na zdroje, o zdrojoch hovorím, sa zvýšila na 30 miliónov pre jeden podnik a jeden projekt. Jeden podnik môže dať aj viacej projektov, hej? V tom prípade sa to nespočítava. Čiže toto sú všetko také základy, ktoré sa týkajú pravidiel štátnej pomoci a sú teda v tej schéme štátnej pomoci, ktorú má CIA. Ďalšia časť, a na túto ešte CIA nemá schválenú schému štátnej pomoci, lebo sme sa trošku dali dokopy z MIRy a boli tam dva rôzne názory. MIRy chcelo ísť podľa článku 41, z tzv. Bluchových výnimek my sme navrhovali článok 49, kde sa hovorí o environmentálnych štúdiách.
Nakoniec Miri bolo šikovnejšie, využili našu myšlienku a schéma štátnej pomoci je schválená. No a my ju potom iba okopírujeme, lebo sme ju vlastne spravili spolu s nimi. Podpora vyhľadávania prieskumu zdrojov energie 13 miliónov eur. Prečo SIA ešte nemá schému štátnej pomoci? Pretože pravidlo platí, že do konca tohto roku musí mať SIA zazmluvnených 50% svojho finančného balíka. A 13 miliónov je strašne málo a veľká potreba personálnych kapacít na to. Hej. Takže tým pádom toto zatiaľ ešte čaká na schému štátnej pomoci, ale ako som povedala, jedna už je na svete a druhá sa spraví iba tak, že sa zmenia adresy a bude hotové. A zmení sa finančná čiastka samozrejme. Fond spravodlivej transformácie. Prebehnem len tak rýchlo. V podstate Fond spravodlivej transformácie môže podporiť teplárenstvo a môže podporiť teplárenstvo aj tak, že podporí rozvody. V prípade SIEA nevieme podporiť rozvody tepla. Podporovali sme to v minulosti z operačného programu Kvalita životného prostredia. V súčasnosti rozvody tepla SIEA z programu Slovensko nepodporuje. Fond spravodlivej transformácie podporuje aj rozvody tepla, ale samozrejme oklieštenie. Vzhľadom na to, že je to obmedzené na tie okresy, ktoré spadajú do pôsobnosti Fondu spravodlivej transformácie. Opätovne Fond spravodlivej transformácie sa musí riadiť pravidlami štátnej pomoci. K dispozícii majú 3 schémy, ktoré sú zverejnené napríklad na stránke protimonopolného úradu. Prvá je zameraná na využitie obnoviteľných zdrojov energie na výrobu elektriny aj na výrobu tepla alebo chladu. Druhá je zameraná práve na rozvody tepla a tá tretia schéma je zameraná na ten prieskum v oblasti geotermálnej energie. Čo sa týka tej prvej schémy, iba na hrubo, a teraz je tu to, čo som vám spomínala, že dvere sa otvárajú na široko a potom sa zatvárajú pri výzve. Lenže Miri si už tuto zatvorilo dvere v schéme štátnej pomoci. Lebo povedali len slnečná energia na výrobu elektriny, nie na výrobu tepla, asi zabudli. Geotermálna energia na výrobu tepla a kombinovanej výroby elektriny a tepla, uskladňovanie, batériové úložiská a zásobníky pre uskladnenie obnoviteľného vodíka. Čiže tuto si napríklad uskladnenie tepla z tejto schémy nespravíte, ale to spravíte z tej druhej, kde sú rozvody. Takže nevyužili naplno, čo im ponúkali pravidlá štátnej pomoci, urobili už obmedzenia tu, takže napríklad využitie slnečnej energie na výrobu tepla budú mať problém, aby mohli aplikovať. Čo sa týka intenzity pomoci, to je rovnaké ako má SIEA, tam proste nie je to úniku 45% základ, zdôrazňujem na výrobu z obnoviteľných zdrojov 45%. Spomínala som uskladňovanie. Na uskladňovanie 45% neplatí. Tam je základ 30%. Čo sa týka uskladňovania, tam sú potom nejaké špecifika, o ktorých si poviem neskôr, čo sa vlastne na uskladňovanie môže alebo nemôže použiť. Druhá schéma z Fondu spravodlivej transformácie je zameraná na systémy centralizovaného zásobovania teplom. Je to podľa tzv. Článku 46 týchto skupinových alebo blokových výnimiek. Je tam jeden zádrhel, ktorý si tiež kolegovci nevšimli. Jedná sa o to, že ten systém, na ktorý dostanú príspevok, musí spĺňať definíciu tzv. Účinného systému centralizovaného zásobovania teplom, čo je momentálne určité percentá pôvodu tepla, či z obnoviteľných zdrojov odpadového tepla, alebo kombinovanej výroby elektriny a tepla. Blokové výnimky v tejto súvislosti majú jednu zmenu od minulého roka. V minulosti bolo, že teda projekt musí splniť definíciu účinného CZT buď pri podaní žiadosti, alebo pri ukončení toho projektu, na ktorý dostáva peniaze. A toto tu ostalo im v schéme štátnej pomoci. Ale v súčasnosti bola možnosť lepšia. Musí splniť definíciu účinného CZT buď pri podaní žiadosti, a ak nespĺňa,
musí zabezpečiť žiadateľ, aby najneskôr do 3 rokov od začatia prác na rozvodoch začali práce na zdrojoch, ktoré prispejú k tomu, že ten systém bude účinný. Nehovorí sa kedy? Niekedy. Ale tie práce musia začať. Proste preukázateľne začnem robiť na rozvodoch. Ak viem, že teda dokončím rozvody nebude, musím preukázať, že do 3 rokov najneskôr sa začali práce na zdrojoch. Toto si tu kolegovci nevšimli, že takáto zmena tu nastala. Čiže pre nich zatiaľ platí, ak si to nezmenia, že musia byť účinní pri podaní žiadosti alebo pri skončení práce na distribúcii. Toto bol vlastne jediný ústupok, ktorý sa spravil v rámci podporovania diaľkového vykurovania a chladenia. Že teda tá definícia účinného systému nebola podmienená skončením práce na distribúcii. Ale je tam zase ten otáznik, že dokedy musí byť účinný, lebo to nebolo dopovedané. Čo sa týka investície do týchto systémov. Teraz hovoríme o rozvodoch, to je ten článok 46, do tej schémy, čo má Miri hotové. Základná intenzita pomoci je 45%, pokiaľ ide o rozvody tepla, ktoré prenášajú energiu alebo teplo vyrobené z obnoviteľných zdrojov. Iba v tom prípade je základ 45%. Pokiaľ tam máte zmesku v tých rozvodoch, čiže máte biomasu, máte tam plyn alebo ešte hocičo iné, dostávate iba 35% z celkových výdavkov investičných. Samozrejme bonusy pre malé stredné podniky ani nespomínam. Maximálna výška pomoci je v prípade rozvodov 50 miliónov. Nesmie sa úmyselne deliť, čiže ak by niekto mal severnú vetvu a južnú vetvu v jednom systéme CZT, nemôže dostať 2x50 miliónov maximálne, ale je to jeden systém, dostane len 50 miliónov. A teraz je tu taká špecialita, alternatívne 100% likvidnej medzery. Čo to znamená v praxi? Lebo to je novinka, naozaj, že z týchto nových pravidiel. V podstate to znamená asi nasledujúce. Máme nejaký existujúci stav a teraz ideme niečo riešiť na tých rozvodoch, čiže modernizáciu, rekonštrukciu, akumuláciu, možno nové odovzdávacie stanice, ale hlavne chceme vymeniť rúry, lebo však tam máme straty. Takže spraví sa čistá súčasná hodnota toho nového projektu, čiže s výmenou rúr, akumuláciou možno so všetkým na obdobie 20 rokov. Alternatívne k tomu sa spraví čistá súčasná hodnota jestvujúceho stavu, ktorý tu bol spomínaný, však bol aj posudzovaný, že aj taká možnosť by bola, tam tiež treba investovať do oprav a tak ďalej. Čiže má dvakrát čistú súčasnú hodnotu a ten rozdiel môže maximálne dostať žiadateľ preplatený, a to môže byť viac ako 40% alebo 30%. Z informácií, ktoré dostávame teraz, to vychádza medzi 70–85% z celkových investičných nákladov. Čiže toto je novinka, ale si to treba spočítať. Neviem, ako bude postupovať vo Fonde spravodlivej transformácie, ale poviem vám, ako sa postupuje v rámci modernizačného fondu. Pani Šoltesová, možno by práve bol ten modernizačný lepší, lebo toto by sme možno poprosili nejako... Áno, už aj sa hneď k nemu dostanem, len sa zastavím ešte pri tom geoterme, hej. Čo sa týka geoprieskumu, využitia geotermálnej energie, je to rizikový projekt. To všetci dobre viete a doteraz proste prieskumné vrty sa nezvykli podporovať. No a teraz sa našiel mechanizmus, akým spôsobom je možné podporiť prieskumné vrty. A toto presne je v schéme štátnej pomoci, akým spôsobom sa to dá podporiť. Zase nebudem vyčítavať, čo všetko, to si môžete potom aj dodatočne, ale sú tam aj hydrodynamické skúšky. Problém je, že teda financovanie môže byť maximálne do 60% pre veľký podnik. Potom sú tam bonusy pre malý stredný podnik. Čiže podobná schéma, ako je tuto, bude potom na tých 13 miliónov, čo má k dispozícii CIEA. No, čo sa týka modernizačného fondu, toto ako kedy, čo a tak ďalej preskočím. Minulý rok bola zmena smernice o obchodovaní s emisiami skleníkových plynov a v rámci tej revízie smernice pribudli oblasti,
ktoré je možné podporiť z modernizačného fondu, lebo napríklad pôvodne nebolo možné podporiť teplo z obnoviteľných zdrojov z modernizačného fondu. Teraz to už možné je. Čo sa týka teplárenstva, k dispozícii do roku 2030 je 1 miliarda. Čiže to sú naozaj slušné prostriedky, v podstate dosť pre všetkých. Je to v jednom balíku, čiže nie je delené. Viac rozvinutý región, menej rozvinutý región, idú vlastne projekty spolu do jedného balíka a ten, ktorý je lepší v úvodzovkách, vyhráva. Videli ste, že keď som hovorila o tom percentuálnom, o tej percentuálnej intenzite, že som nepovedala, že je príspevok za región, lebo pri obnoviteľných zdrojoch už nie je. Rovnako dostanete 45% v Bratislave, v Bystrici alebo v Košiciach. Proste ten príspevok, čo v minulosti bol, ten sa stratil. Čo sa týka Ministerstva životného prostredia, to tzv. Teplárenstvo dostal na starosti Envirofond. No a Envirofond už v roku 2022 vyhlásil prvú výzvu. Pozor, prvá výzva pre teplárenstvo, lebo vtedy to inak nebolo možné, bola zameraná na energetickú efektívnosť. Čiže tam bolo všetko treba pretaviť do úspor energie. Iná možnosť vtedy nebola. Teraz máme možnosť teda podporiť aj obnoviteľné zdroje energie, ale na Slovensku sa spraví návrh a schvaľuje ho Európska investičná banka. Takže Európska investičná banka nám schválila aj teplo z obnoviteľných zdrojov. Výzva bude možno niekedy ku koncu roka, okrem bioplynu a biometánu. Čiže kto chce podporu pre bioplyn a biometán, musí si počkať, až SIEA vyhlási výzvu, pretože inde sa to momentálne nenachádza. Schéma štátnej pomoci pre vysokoúčinnú kombinovanú výrobu a pre rozvody tepla. Na tú schému štátnej pomoci je vyhlásená výzva. Teraz aktívna, asi 3 týždne dozadu bola vyhlásená. Prijímateľom je podnik, ale tu je dobytok, že musí podnikať v tepelnej energetike. Čiže nemôže to byť akýkoľvek podnik, tu je to obmedzenie, že musí podnikať v tepelnej energetike. Môže to byť, voláme to zjednodušene, že verejná tepláreň, čiže všetko teplo dodáva do rozvodov von, alebo môže to byť tzv. Priemyselná tepláreň, že časť tepla dodáva von do rozvodov a časť si to spotrebúva u seba, hej. Čiže to sú tie, ktoré majú to osvedčenie z ministerstva hospodárstva. Áno, to teda povolenie na podnikanie z Úradu pre reguláciu sieťových odvetví, z URSA, hej. Čiže povolenie na podnikanie buď na rozvod, alebo na výrobu, čiže títo musia mať, v rámci tejto výzvy musia mať povolenie na podnikanie. Tu je potom teda dopísané, že čo to vlastne je, výzva a teraz oprávnené projekty. Výzva sa nachádza na stránke Envirofondu a v podstate sú 2 balíky oprávnených projektov. Jeden je zameraný na vysokoúčinnú kombinovanú výrobu elektriny a tepla a druhý je zameraný na rekonštrukciu rozvodov tepla. Spomínala som, že všetko je to zamerané na úsporu energie, čiže aj pri vysokoúčinnej kombinovanej výrobe a aj pri rozvodoch tepla musíte preukázať, že po realizácii projektu tam príde k úspore primárnej energie. Aj v jednom prípade, aj v druhom. Pri vysokoúčinnej kombinovanej výrobe sa to preukazuje v porovnaní so samostatnou výrobou elektriny a so samostatnou výrobou tepla. Čiže pozeráme na konci projekt, pozrieme sa, koľko sa vyrobí v kombinovanej výrobe elektriny, koľko sa vyrobí tepla, porovná sa to so samostatnou výrobou a tam vychádza úspora primárnej energie. To je podstata tej kombinovanej výroby. Pri zariadeniach, ktoré sú určené na distribúciu tepla, sa zase pozrie, aké sú straty pred a aké budú straty po, čiže musíme preukázať úsporu. V rámci rozvodov tepla je možné pripojiť aj nového odberateľa, ale potom rastú investičné náklady v porovnaní s tým, koľko sa usporí. Čiže na toto si treba dávať pozor. Čo sa týka vysokoúčinnej kombinovanej výroby, máme tu uvedené, že teda pokiaľ je tam biomasa, musí to ísť aj spolu so zariadením na kombinovanú výrobu elektriny a tepla. To znamená, že ak chcete podporiť kotol na biomasu, musí s tým aj turbína, zjednodušene povedané, hej, tá, ktorá vlastne predstavuje technológiu QED.
Potom sa hovorí o tom, že to musia byť nízkoemisné zariadenia. No a problém momentálne je, že z modernizačného fondu sa nesmú podporovať projekty zamerané na fosílne paliva. Jedinú výnimku tvorí dočasne zemný plyn. Ale aj tam je vymenované, že čo všetko sa musí splniť, aby ten zemný plyn mohol byť podporený. Takže v rámci vysokoučinnej kombinovanej výroby elektriny a tepla, aby bolo možné podporiť zariadenia, kogeneračky, ako sa volá v praxi, na báze zemného plynu museli sa robiť určité opatrenia. No a v súvislosti s tým, že ak chceme podporiť zariadenie na zemný plyn, na kombinovanú výrobu elektriny a tepla, treba dosiahnuť nejaké maximálne uhlíkové emisie, čo je 100 gramov počas celého životného cyklu, a to sa dosiahnuť nedá. Alebo je to 270 gramov prevádzkových emisí, čo dosiahnuteľné je, ak celková účinnosť je viac ako 75%. Čo je ale problematické, zníženie emisí skleníkových plynov v porovnaní s predchádzajúcim stavom musí byť aspoň 55%. Ak máte kotol na zemný plyn, no darmo tam dáte kogeneračku, tam 55% emisí nedosiahnete. Takže bola dohoda, minulý rok sme odstavili elektráreň Nováky, 2x110 MW na báze uhlia. Takže do tohto výkonu 220 MW môžeme v rámci výzvy podporiť kombinovanú výrobu elektriny a tepla na báze zemného plynu. To je jedno, či rekonštrukcia existujúceho alebo nová, nesmie to byť dokopy viac ako 220 MW elektrických. Toto je v podstate, ja si dovolím povedať, že ak sa teda nezmení politika Európskej únie, posledná možná podpora na kombinovanú výrobu elektriny a tepla na báze zemného plynu. Čo sa týka intenzity pomoci, ak je to vysokoučinná kombinovaná výroba na báze obnoviteľného zdroja, čo je napríklad biomasa, dostáva 45% z celkových nákladov. Ak je to na báze iných palív, napríklad odpad, hej, samozrejme pre odpad sú tam zase podmienky, že musíme predchádzať odpadu a tak ďalej. Iba odpad, ktorý nie je možný nejakým iným spôsobom využiť, je možné spáliť. Na odpad je to už iba 30%. Žiaden príspevok za región, bonusy pre malý stredný podnik, maximálna výška pomoci 30 miliónov eur. To už sme tu mali túto hodnotu raz. Áno? Ak sa chcete pýtať, môžete mi aj skočiť do rečí, to bude možno najlepšie. Že teda akože môže vôbec existovať taký projekt, ktorý by spotreboval 30 miliónov a bolo by to iba tých 45%, to znamená, že no, napríklad, áno, projekt, áno, môže to byť napríklad veľké priemyselné teplárne, ja neviem, napríklad Mondy, tie sú na báze biomasy, hej? Čiže nemajú problém so zemným plynom, ani nám neurežú z tých 220 MW elektrických, ale tam sú to tie projekty už miliónové, lebo ide kotol turbína dokopy a tam to už môže aj vyše 100 miliónov dosahovať investičné. Čiže sú také projekty, hej? A akože z tohto bežného teplárenstva, toho verejného, tam asi veľmi nie, ale tieto priemyselné teplárne niektoré áno. Dobre, čiže čo sa týka intenzity pomoci, sme si povedali. Rozvody tepla. Rozvody tepla musíte mať existujúci systém CZT. Čiže na vybudovanie nového táto výzva určená nie je. Rekonštrukcia, modernizácia, rozšíre existujúci systém CZT. Čo je podstata tejto výzvy? Ja som spomínala už viackrát, je to zamerané na efektívnosť, čiže úspory. Staré, zlé rozvody vymeníme za nové. Ušetríme primárnu energiu nejakú. V rámci toho môžeme prípadne aj pripojiť nejakého nového odberateľa, alebo môžeme prepojiť dva systémy, ale vždycky vychádzame z toho, že prioritou je tu úspora. Čiže keď budeme pripájať nového odberateľa alebo prepájať systémy, tam na úspora veľmi nezískame. Hej? Čiže nám narastú investičné náklady, ale úspora nám ostáva zhruba rovnaká. Ako náhle dávame akumulátor, no tak tam skôr vznikajú trošku straty, aj keď síce malé, ale vznikajú tam straty, čiže si treba dávať pozor na toto, že čo sa tu vlastne bude pripájať. Nech sa páči. Jednu takú praktickú otázku. V Prievidzi sa vybudovalo, dokončilo teda v Lani pred postavením elektrárne Nováky CZT.
a ktoré bolo podporené. A teraz možná úvaha, že zároveň sa rieši projekt energetickej efektivity vojenskej nemocnice, čo je dosť rozsiahly komplex, ktorý môže stať veľa peňazí, s tým, že sa tam navrhovala kotolňa na tie peletky nejaké. A uvažuje sa o pripojení na CZT Prievidza, čo je asi 3 km novej rúry do vlastne katastra Bojníc. Toto by spadalo z týchto podmienky, lebo teraz tam šetrenie nebude na toho žiadateľa, lebo ten musí potiahnuť novú rúru a bude mať vlastne nového spotrebiteľa, ale ten spotrebiteľ bude šetriť z 2-miliónovej faktúry ročne možno 50%. No to je síce dobré, lenže tam je aj vyrábané teplo zo zemného plynu čiastočne. Špičke, hej. No a problém je, že keď sa podporujú rozvody tepla, k tomu som sa ešte nedostala, nesmie dôjsť k zvýšeniu výroby tepla zo zemného plynu. To nedôjde. Ak nedôjde, ak to bude preukazateľné, tak to bude v poriadku. Čiže vlastne zruší sa tá výroba, to bolo z plynu v Bojniciach. No, zruší sa tá výroba, vlastne to sa započíta do bilancie teplného hospodárstva. Teplné hospodárstvo dodá mix, ktorý je už teraz vysoký. Áno, a proste výroba zo zemného plynu sa nezvýši, hej. No teraz tá nová rúra. Problém je, že pri tej novej rúre budete mať veľmi nízku úsporu. Pretože, čo sa týka úspory tej novej rúry, tá sa počíta dosť nešťastne ešte z minulosti, že úspora, ktorá vzniká, sa iba počíta z normatívu z overovania hospodárnosti a z tej vašej rúry. Čiže poviem to úplne zjednodušene, na teplovodné rozvody je dovolená strata 6%. A ten váš nový rozvod musí mať menšiu stratu. V porovnaní, povedzme, že má stratu 4%, čo technicky ani nie je možné, hej? Keď sa to všelijako prezentuje, ale povedzme teda, že má stratu 4%, že len tie 2% sa vám počítajú. To znamená, že vy si projekt síce môžete pripraviť, môžete ho aj podať, ale otázka znie, ako obstojí v porovnaní s inými projektami. A teraz sa dostávam k špecifiku modernizačného fondu. V mnohých týchto finančných mechanizmoch máte, že ja neviem, kilometr môže stáť maximálne toľkoto, inštalovaný megawatt môže, proste máte tam benchmarky. V modernizačnom fonde to funguje inak. Je vyhlásené kolo. Napríklad v rámci tejto výzvy sú dve skupiny projektov. Kombinovaná výroba a rozvody tepla. Sú tam 3 ukazovatele, čiže celkové investičné náklady na ušetrenú megawatt hodinu. V prípade vysokoučinnej kombinovanej výroby je to, myslím, že výroba elektriny a tepla. A v prípade rozvodov tepla je tam ešte CO2. Proste sú tam 3 ukazovatele. Zo všetkých projektov, ktoré prišli v rámci odborného hodnotenia, sa vyhodnotia tieto ukazovatele. Urobí sa priemer. 0,75 až 1,25 priemeru je bodovo ohodnotené 2. Čo je lepšie ako 0,75 má 3 body, čo je horšie ako 1,25 má 1 bod. Čiže týmto pádom to je ako kvázi nejaké súťažné ponukové konanie. Hej? Čiže týmto pádom sa vlastne vyselektujú tie projekty a na základe toho sa v prípade tohto jedného nového rozvodu môže stať, že dostanete v tomto prípade pravdepodobne 1 bod a možno vám to zrovna bude chýbať v porovnaní s inými projektami. Netvrdím, že neprejde, len musíte vystihnúť obdobie, že keď je veľa zlých projektov. No, to je akože podľa môjho názoru výhoda modernizačného fondu, lebo dopredu nevylučujete nikoho. Proste čakáte, čo vám príde, spraví sa priemerka odtiaľ potiaľ a tak sa boduje. Výhoda modernizačného fondu teraz ponovom je aj taká, že nemusíte dodať položkový rozpočet. Stačí vám, poviem to zjednodušene, blokový. Samozrejme, keď idete na vysokoučinnú kombinovanú výrobu a dáte si, že motor generátor, nemôžete potom dať turbínu. Zjednodušene som povedala. Čiže obsah toho bloku musí ostať zhruba rovnaký, ale nedávate do posledného šroubu, do posledného kábla. Pri podaní žiadosti nemusíte mať platné stavebné povolenie. Pri prvej žiadosti o platbu až. Čiže toto sú akože z toho praktického hľadiska pre žiadateľa niektoré veci, a v tej súvislosti spomeniem aj projektovú dokumentáciu. Prečo obyčajne nebýva projektová dokumentácia preplatená? V prípade, že ide o štátnu pomoc,
sa čaká na tzv. Stimulačný účinok. To znamená, že dostanete štátnu pomoc len vtedy, keď ju naozaj potrebujete. A to sa v praxi prejavuje podaním žiadosti. Ako náhle podáte žiadosť o dotáciu, je tu teda ten predpoklad, že štátnu pomoc potrebujete. A viete dobre, že pri podaní žiadosti o dotáciu potrebujete nejakú tú dokumentáciu. Niekto vyžaduje na stavebné povolenie, niekomu, ak túto v modernizačnom fonde stačí zjednodušená. Čiže to, čo všetko vynaložíte do momentu podania žiadosti, nie sú oprávnené výdavky, aby ste splnili stimulačný účinok. Stimulačný účinok znamená, že investícia je nezvratná. Ak by ste, nedaj Bože, už dopredu sa zaviazali, že tá investícia pôjde predtým, než podáte žiadosť, no tak máte smolu. Lebo tým pádom sa vychádza, že na to asi máte z vlastných prostriedkov. Takže preto sa vo väčšine prípadov neprepláca dokumentácia, ktorá súvisí s prípravou projektu, lebo bod oprávnenosti vzniká podaním žiadosti. Teraz v modernizačnom fonde platí, že dopracovanie projektovej dokumentácie už je možné preplatiť, ale až po tom bode podania žiadosti. Čiže preto projektová dokumentácia nie. Čo sa týka tejto výzvy, sú tam všelijaké špecialitky. To, čo je nové, je tá likvidná medzera. Niektorí už začínajú špekulovať, že dobre, povedala som, že čistá súčasná hodnota nového projektu mínus čistá súčasná hodnota jestvujúceho stavu udržiavania počas 20 rokov. No tak ktorí by tú zložku chceli nulu dať, ale to nie je reálne, hej. Že vždycky tam musím niečo napočítať. Maximálna výška pomoci 50 miliónov a oprávnené celé územie Slovenskej republiky. Pokiaľ pôjdete do tejto výzvy, tak Envirofond vám už odpovedá na otázky, mnohé sa dostanú ku mne, ktoré skončia hlavne tie technického charakteru. A ako som povedala, podľa môjho názoru je to posledná možná podpora kombinovanej výroby elektriny a tepla na báze zemného plynu. Aj to len do toho výkonu 220 MW. Čiže tam bude asi dosť veľká bitka. Čo sa týka modernizačného fondu, je pripravená schéma štátnej pomoci, už sa teda robí aj na výzve veľmi intenzívne, zameraná na obnoviteľné zdroje energie. Lebo ako som spomínala na začiatku, nebolo možné podporiť z modernizačného fondu výrobu tepla z obnoviteľnej energie. Tuto je to už možné, je k dispozícii výroba využiteľnej formy, je tu teplo, chlad aj elektrina z obnoviteľných zdrojov, je to rozkopnuté naširoko, vo výzve sa to môže zase nejakým spôsobom zúžiť. Skladovanie aj elektriny, skladovanie aj tepla. A teraz poviem k tomu skladovaniu, že aká je tam podmienka. Na skladovanie je intenzita len 30%. Na výrobu z obnoviteľných zdrojov je 45, základ, o základoch vždycky hovorím. Čo sa týka skladovania, či už to bude tepelný akumulátor alebo elektrický akumulátor, musí byť pred ním predradené zariadenie na využívanie obnoviteľnej energie a ten akumulátor minimálne 75% svojej akumulačnej kapacity musí naplňať z toho predradeného zdroja. Čiže inak povedané, 25% kapacity akumulátora môžete naplniť niečím iným. Ale 75 musíte preukázane naplniť tým predradeným zariadením, či už na výrobu elektriny, alebo na výrobu tepla. Spomínala som, že Európska investičná banka nám nedovolila podporiť biometán a bioplyn, že v tomto prípade napriek tomu, že to v schéme štátnej pomoci je, nebudeme to môcť podporiť vo výzve. Jednoducho nám to EIBčka nedovolila, že to nie je priorita modernizačného fondu. Čo sa týka rozvodov tepla, bude možné v súvislosti s obnoviteľnými zdrojmi podporiť aj rozvody tepla. V schéme štátnej pomoci je to napísané všeobecne, ale predpokladá sa, že tie rozvody tepla budú slúžiť len na pripojenie zariadení na výrobu tepla do systému. No a to by tak asi bolo všetko. Pokiaľ máte nejaké otázky a budem vedieť zodpovedať, nech sa páči.